vyzeralo zaujímavo. Ja neviem, čo mám na to povedať. Chcela som vám dať ďalšiu úlohu, že spracovať to ako pantomimu, čo ste vy spravili hneď, lenže ako ste to teraz všetci doplietli, tak vám z toho úplne zmizli nejaké potenciálne konflikty a v podstate sa nám tu strašne opakujú. Máme tu dve kolegyne, dvakrát a dve študijné oddelenia a v podstate tie situácie, neviem, že či sa s nimi oplatí vôbec ďalej pracovať. Mi tak pripadajú proste úplne také impotentné. Väčšinou, že v nich nie je nejaký konflikt ani náznakom. Musíme prísť na to, ako sa ideme vysporiadať s tou témou tej byrokracie. A to, čo som chcela, je vlastne, aby ste vymysleli nejaké naozaj také modelové situácie, o ktorých sme sa rozprávali za stolom, ktoré nejakým spôsobom nám zafungujú na tom javisku, čo sa až tak celkom nedeje. Takže pristúpime asi skôr. Ja vás poprosím teraz o